Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu z hry Tiny Island. Od minulého dielu som ani toho nepozrel, takže skôr neviem, ak sa to hrá. Špu. Tu není nič. Sem. Ale som radšej nejak život. Čo je toto? Medicína, to je ako keby už, jak na SFG máte okrydlený. Mám asi 25 periál. To. Ja to strihnem, a keď sa to načíta, tak budem tu. Tak som tu, to aspoň 3 minúty, alebo koľko načítával, a už idem hrať. Sa to hrá už. Tak. To si asi chlapec nevšimol. Tak zviera. A to za chvíľku dole. Tam máš 4 alebo ne? Áno, mal. Aj down. To bolo aké rýchlo. Tak. Ako sa vylepšenie lodí zabudol. Fú, to je drahé. Skúsim nejaké podzemko alebo čo také. A to môžem podzemko. Zombie. Ako mám mŕtvý zombík. Na 4, to je dobré. Wow, ten má poškodenie. Shit. Áno, toto. To. Ne. Dobre. Tak. Ne. Má dobrý damage. No, proste musí dojsť do želisko ohník, keď ten dá daň. To je zil. No. To jak stiším tak. A, to je slaďaky. Fú, aspoň to bolo. Tak. No dá si. Určite, že ma dá. Rýchlo potrebujem heal. No, som mŕtvy. To musí boleť. Tvoj protivník sa trúfa smeje. Možno je to... Za jednu perlu môžeš vypiť Fenixu rum. Wow, tak toto dali úplne dobre, tak vypijem. No, za jednu perlu sa to oplatí vypiť. A či tam takto heal. No to dobre vymysleli Play Games. No, ale nech mi to aspoň vidie to želisko ohní. Tak. Konečne. Tak. Tak toto dám. Takže dám asi podzemko. No, mapu, tak sa to lepšie hovorí. Takže I'm dead. Jo, mrtvý. What?
Tak kašlem na to. Nahrávam? Nahrávam. Dobre, tak. Potrebujem teraz viac laťakov, takže tohto. Roj komár. Si toto strihne, tak za chvíľu som tu. Som aj strihne musel, tak som tu. Dnes za 40, dobre. Ďalšie 4. Hovorím ďalšie 4. A dám toto. A toto. Ne, fú, že si toho nevšimol. Tak. To by sa hodilo, keby som mal to želisko úplne už dávno. Možno. Tak, to už je dole. To moje dole znamená, že ja prehrám. Za 5. Ty kokos, to všimol. Dobre. Smrt. What? On je. Takže ja už. Dám. Ne. Sidia. Surprise mi dal. Tak. Fú, ne. To ešte vyhrá. Ty kokos, mám nervy na ňu. Surprise. Dám. Nahrávam? Dobre, nahrávam. Bo už som myslel, že nenahrávam. 7 minút. No to musí stihnúť, to dám aj level. What? To som nemal. Skúsim ho. Tie zvuky, jak ožratý. Toto? Potom má bude damage. Zlaťaky. Ja som mohla červené. Tak. Tam bolo za 4, keď som nedotočil. A nevadí. Tak. Myslím toto. Toto dám. Ne, ešte zomrem. No fakt zomrem. Tento teraz tak hodil. Tak. No. Zalame. Kokosy. To už musí byť down. Tak. Ja zomrel som. Mŕtvý. Dobre. Tam toto. A už ukončil let's play. Tak. Koľko nahrávam vlastne už? 10 minút. Tak.
tak červené. To ma ešte dá. No, ešte teraz nejaké lepky by sa hodili. Ty vole. Dobre. Čo teraz? A, toto tam. No, rýchlo. Teraz iba zelené vypadajú, keď to nepotrebujem. Tak. Toto ani mám dole. Ja idem. No ma fakt dá ešte. Tak, dobre dáme. Koľko? Taký krátky let's play. No tak ďakujem, že ste pozreli toto video, budem rád za like, odber, koment a uvidím v ďalšom let's play. Tak, čau čau.